Priatelia, rozmýšľam, ako bude slnečkárska stoka spolu s psychiatrami, psychológmi, s krachovými hercami a umelcami a samozrejme s voličmi Progresívneho Slovenska odsudzovať a nalepkovať svojho guru z Ukrajiny, keď od zajtra pustí na Slovensko ruský plyn. Budú ho nazývať ako? Rusofilom, ruským agentom alebo proruskou sviňou. No čo vy na to, slnečkári? Akú nálepku mu teraz vymyslíte, keď vám teraz spravil škrt cez rozpočet? Človek, ktorý dobre vie, že bez pomoci iných nedokáže poraziť súpera, ale cez to všetko posiela mladých ľudí na istú smrť, si nezaslúži nič iné ako nálepku vlastizradca, pretože vo vyvraždenej vlasti, hlavne mužov v produktívnom veku, v ktorej 1/3 bude patriť Rusku a ďalšie 2/3 zahraničným finančným skupinám, ktoré si ju vďaka jeho dlhom odkúpia za 5 centov, nebude váš guru považovaný za hrdinu, ale za vlastizradcu. Pretože za vlastizradcu je považovaný aj štátnik, ktorý svojou tvrdohlavosťou nechal zbankrotovať svoju krajinu, čiže vlast. A jeho koniec je naozaj už na blízku. Prajem všetkým pekný zvyšok tohto dňa. Majte sa krásne. Čaute.